3.3.2012. Vítam ťa dnes, prišiel ten okamžik. Fabio má dosku, tak ju treba pokrstiť. V Popol Cafe Petl sa večer vidíme, majky poladíme, repy zadelíme, ale verže nás čaká ešte veľa roboty. Dnes si užijeme kus večernej soboty a v práci kľud, poslali sme to dokola, takže zavládla všeobecná pohoda. Po worku rýchlo mastím za monitory, aby som dirty zvuku nahodil úpravy. Niekedy to nie je tak, jak keď vyloženie horí. Toto je story, kde neexistuje sorry. 3.3. je ten skutočný dátum, aby som promoval Bastards Crew partu. Pozývam ťa na kalbu, u vstupu free album. Brácho, čistú palbu, tak mi fajčiča bajku. Zdravím rapu fandu, sadzam to na kartu čistého vinohradského undergroundu. Je to viac o pocitoch, než len o soundu. Podporujem podzemie a nerobím si srandu. Chlapci dneska polejú zakázanú pravdu. To není deska pre tých, čo počúvajú landu. Ako ľudská osobnosť má svoju karmu, pochopíš, keď si počúvneš každú ich skladbu. Zakázaná pravda vylieza na hladinu. Ježiš, čo som to zajebal za somarinu? Bastardi vedia jedna na rovinu. My sa totiž nemusíme hrať na rodinu. Zakázaná pravda vylieza na hladinu. Ježiš, čo som to zajebal za somarinu? Bastardi vedia jedna na rovinu. My sa totiž nemusíme hrať na rodinu. Prý jsem zaostalec, když o silu se držím. Old schoolu jen těmu naplno vždycky věřím. Možná se i šmelím, po slavu no tak smrdím, ale dělám co mě baví a do beatu to drtím. Každej chce být hvězda, robit strašně lové. Snad přijde doba, kdy ti tohle všechno dojde. Rap není pro každýho, tak se neser vole. Kde si je rap fake fame, tak chci bejt dole. Dnes ešte derby Plzeň versus Sparta. Dúfam, že tam nepadne červená karta. Mám rád fair play a viem, že bude randál. Som zvedavý, či ma stretne holohlavý vandál. Rozviažem mu sandál, dám mu od polemiku škandál. Zacvičím si s ním ako Jean-Claude Van Damme. Zakrepčím si kankán a zmizním ako pantav. Veď doma ma čaká naša repro panda. Včul dám brko a idem ti to nahrať. Všetkým primitívom povedz bratu nasrať. Môžeš byť Jehova alebo uličný bastard. Vždy je lepšie počať ako byť len kastrát. Yo, 3.3. 3. marec 2012. Zakázaná pravda. Fabio dneska s Vitmenom krstia dosku. Tak sa príď pozrieť. Veľa hostí, veľa ľudí. Super mejdan. Nič viac ti nemôžem povedať. A ani nechcem, lebo to bude fajn mejdan. Ja tam budem, vidíme sa tam. Čau. Ahoj!